povie Ľubo Zimán, tak každému možno prvé napadne dobrovoľný hasičský zbor v Žarnovici, ale toto meno je už známe a dokonca niekoľko rokov aj v motoristickom športe. A ja som rád, že sa na Ľuba dnes môžeme pozrieť z tej inej stránky, nie z tej profesnej, ale z toho možno konička. Ani vlastne neviem a tým môžeme začať, že či je toto vôbec tvoj koniček, motoristický šport, a hneď nám aj povedz, že aký, alebo už si kvázi profesionál, teda, že si sa prepracoval až k ním. No, tak vlastne je to koníček a viac menej je to taký životný sen, hej, dostať sa do nejakého motoristického športu. Mm-hmm. Začínalo to autoslajdami tu, hej, človek pozeral tie preteky, snažil sa to nejako organizovať, až som sa teda nejak si prepracoval k jazdeniu. Najprv to bolo hobby jazdenie, pred 4 rokmi som si zakúpil auto na to také viac menej vyhovujúce, začal som so slalomami. Mm-hmm. To bol slovenský šampionát slalomu, ktorý sa mi podarilo vyhrať pred 3 rokmi. Potom nás trošku korona zabrzdila, ale to bolo také amatérske, by som povedal, amatérske preteky. Stále som sa snažil niekde proste vyššie ísť. No, až som sa... A čo to je za šport? Sme nepovedali, má to asi aj svoj názov. No, toto bol autoslalom, sa to volalo. Aha, československý autoslalom, s tým som začínal. Ty si prešiel viacerými. Hej, začínal som vlastne tým, lebo bolo to menej nákladné, aj to auto nebolo treba takú úpravu, také oblečenie, ako je už v tomto profesionálnom športe. Uh-huh. A stále som vlastne prešiel, po covide, dá sa povedať, po tých obmedzeniach, auto sa nejak si upravilo, zohnali sa nejakí sponzori a začal som sa snažiť jazdiť, akože vrchy. Je to vlastne automobilový šampionát, medzinárodné majstrovstvá Slovenskej republiky do vrchu, z ktorých sa dá vlastne postúpiť ďalej potom. Uh-huh. Takže v Lani a tento rok už vlastne jazdím, dá sa povedať, toto profesionálne do vrchu z autom. Mm. Keď hovoríme o profesionálne, to znamená, že jazdíš aj za nejaký tím? Áno, tohto mal som svoj tím, Zimo Racing, ale vlastne tento rok sa mi podarilo dostať do tímu z Krásnej Hôrky, ktorý má v Európe veľké slovo, alebo teda známy pojem je ten Eur Racing. A vlastne už tieto preteky prvé pôjdem pod ich licenciu. Uh-huh. A to, keď povieme, že profesionáli, tak ako normálne za víťazstvo dostávaš peniaze, alebo ťa platia doslova, si ich pretekár, nasadzujú ťa, alebo je to nejaké také združenie, že áno, ty si síce sám, ale teda budeš pod ich hlavičkou jazdiť, alebo ako to máte? Zatiaľ jazdím so svojím autom, uvidíme, čo priniesie budúcnosť, ale viac menej je to o tom, že celkové ten servis toho auta, by som povedal, že ide tak pol na pol, že nestojí vlastne všetky tie financie, nemusím dávať ja, ale proste pod ich hlavičkou, viac menej ako za odmenu, hej, mi s niečím zase oni pomôžu, takže s nejakými súčiastkami, úpravami. A hlavne toto už je v takom štádiu, že to auto nedokážeme v nejakej dielni opravovať, ako voľa kedy, hej, že sa robili, ja neviem, nejaké, ako som to povedal, technické úpravy, teraz je to viac menej o elektronike a tam už viac menej z Maďarska chlapi sa starajú o to, takže... sa to nedá na kolene, ako sa hovorí, doma v garáži. Povedal si z Maďarska, to je maďarský tím? Nie, oni sú z Krásnej Hôrky, ale zase oni majú v prenajme ľudí z Maďarska, ktorí sa starajú vlastne o rallycross európsky, takže vlastne na strašne vysokej úrovni. Mhm. Tak približme si trošku tento šport, čo to je do vrchu, aké sú to preteky, koľky tam jazdia naraz, je to na čas, alebo sa naháňate v úvodzovkách po trati? No je to tak, štartuje zvyčajne nejakých 100-120 aut v závodoch s tým, že je to rozdelené do 6 kategórií. Prvá kategória sú viac menej formule, potom druhá až 6 sú plechové auta. Je to také zložité, že proste, ale skrátke, keď poviem, tak je to nejako si o výkone tých aut. Hej. Takže vlastne druhá kategória sú tie najsilnejšie plechové auta, potom tretia, štvrtá, postupne až po tie najslabšie. No a ty máš aké auto? Ja som v tretej kategórii, to je druhá najsilnejšia kategória vlastne. V plechových autách, prvé sú formule, ako som povedal, takže vlastne tam je dvoje hodnotenie. Jedno je v kategóriách a jedno je celkové. Takže vlastne v celkovom poradí sa rátajú komplet všetky autá dokopy aj s formulami a v kategórii je to potom rozdelené tak, aby to bolo nejaké také primerané tým autám. Uh-huh. A jazdí sa tým štýlom zhruba, že štartuje sa podľa dĺžky drate po pol minúte alebo po minúte. Aha. S tým, že sa ide na čas. Na čas. Uh-huh. Áno. Je to dosť také akože technické trate, ale aj rýchle. Tam obmedzenia nie sú žiadne, ako myslím, nejaké retardéry boli iba na jedných pretekoch. To som myslel, že teda čisto nejaké... Nie, ide len čisto po zákrutách sa ide, takže vlastne tam ide o ten čas, kto rýchlejšie zákrutu prejde a kto má proste šikovnosť. Si tam sám? Alebo máš teda navigátora? V tomto sa nemôže dávať, lebo teda nesmie sedieť nikto v aute, aha, ani navigátor, kvôli vysokým rýchlostiam, že je to nebezpečné, takže už boli nejaké smrteľné úrazy, takže sa nesmie vôbec. Uh-huh.
A ty teda, a to máš auto vyslovene prispôsobené na toto, hej? Nie je to cestné auto, musí byť nejak vystúžené, pochopil som, a má to niečo aj iné, myslím, ja neviem, o jeden pedál viac, alebo iné radenie a podobne. V celku je to ako auto, hej, ale funguje niečo, nejak si úplne ináč ako normálne auto. Má to prevodovku, to má proste, radí sa tam bez spojky, je to sekvenčná prevodovka, niekto bude vedieť napríklad na motorke, že sa len búcha do páky, takže v tomto je to isté. Má to hydraulickú ručnú brzdu, je tam úplne iný motor, vlastne z tohto auta, čo vidíme, tak viac menej len kasne a svetla, aby som to tak povedal. Iné nápravy, iná prevodovka, iné diferenciály, proste upravené, proste na ten kopec priamo. A to si teda postupne nejak kúpil nejaké staršie auto a postupne si to vytunoval, aby si mohol túto kategóriu jazdiť? Také začiatky boli, hej, že z toho slalomu vymenili sa tlmiče, bolo to auto také ako stabilnejšie na tie preteky. Ale furt to nebolo ono. No a potom už keď sa našli nejakí sponzori, tak sa vlastne to auto začalo v zime prerábať priamo na vrchy. Ešte v lani som jazdil so starým, viac menej sériovým motorom, len s trošku, alebo s malými úpravami. No ale túto sezónu vlastne už idem úplne novým motorom, takže aj to jazdenie je úplne niekde inde. No, tak len na približenie to auto zrýchli z 0 na 100 za nejaké 3,5 sekundy, na 200 za nejakých 9 sekúnd, takže. A jazdíte tam akou rýchlosťou priemerne na takej trati? No, to je rôzne, lebo tie trate sú, niektorá má viacej zákrut, niektorá menej, takže ktorá je viacej technická, ktorá je viacej rovinatá. Kopec tam nehrá rolu, lebo pri tom výkone ten kopec proste to auto nepozná. Aha. Ale tak priemerka sa pohybuje niekde okolo stovky aj po tých zákrutách a maximálka niekde okolo 240. Čo je, okrem toho, čo si teda teraz spomenul, čo je tam ešte iné, ako je tam, predpokladám, úplne iný motor, na akom princípe, je to benzín, je to nafta, má to iné strekovanie, o prevodovke si už hovoril. No tak je to kompletne upravený motor od anglickej firmy. Jazdí to nie na normálny benzín, jazdí to na 116-oktánový benzín, ktorý proste na iný benzín to nedokáže fungovať. Je tam zdvojené čerpadlo, oveľa vyššie tlaky ako v normálnom motore. Je tam väčšie turbo, no vraví, má to blízko 500 koní, prekrútiaci mám to má okolo 650. Tlmiče sú tam Macpersony, dá sa tam proste strašne veľa konfigurácií, aby to auto držalo na rôznych cestách, hej, kde sú výtlky, kde je šmiklavý asfalt, kde je drsný asfalt, dá sa tam proste nerovnosti. Proste dá sa tam všetko na tom aute nastaviť tak, aby sedelo čo najlepšie na ceste. Takže vravím, tam je strašne veľa nastavení to má to auto. No, prevodovku sme spomínali, sú tam bezpečnostné sedadla, bezpečnostná nádrž, proste to auto je tak prestavané, že takto ako ho vidíme, tak je možno len ozaj karoséria z neho. Mm-hmm. A že aj ten výkon je tam vysoký, sú tam úplne inakšie gumy ako na normálnych autách, ktoré sa vlastne obúvajú podľa toho, aký je teplý asfalt. Keď ideme na preteky, tak berieme 4-500 gum, aby sme vedeli, čo treba obúť podľa teploty, alebo potom, ak má pršať, tak sa zoberú dažďové gumy, takže. Mm-hmm. A tieto sú zodraté, alebo nevidím tam dezen? Oni sú originál hladké a tie kamene tu, no čo vidíme ponaliepané, tak tá guma je, keď je zohriatá, tak meká, že ten kameň vôjde do nej donútra. Aha. No a tým, že je hladká, tak ako to drží? Tak má vysokú prílnavosť. Ona sa vlastne tak prilepí, že ako guma. Aha. Ako žuvačka v asfalt, že proste ona tak drží. A keď je napríklad do dažďa, tak to už má nejaký dezen? Do dažďa to má hustý dezen, aby vlastne odvádzalo vodu spod auta, aby tá prílnavosť zostala. Ale to je podobné dosť takéto obyčajnej gume, hej, v normálnej premávke. Ale toto je výslovne guma na sucho, napríklad poviem, do 40 stupňov teploty, hej, takže. Uh-huh. Už si mal aj takú nejakú, no, možno vážnejšiu nehodu, teda, že si nevyšiel z toho sám? No, chvála Bohu, takú nie, ale tak tie autá sú bezpečné, majú bezpečnostné rámy, sedadla, pásy, takže tam muselo byť veľká havária, aby človek nevyšiel z toho sám, poprípade nejaký plech zahnutý, že neotvorí dvere, ale akože tam je bezpečno vnútri, by som povedal dvakrát bezpečnejšie ako normálne auto. Uh-huh. Ale mal som také škrabance, ale nič veľké, ako chvála Bohu, nebolo ešte zatiaľ. Neobrátil si to na strechu? Hej, ešte, toto sa mi ešte nepodarilo. A kde trénuješ? Lebo predpokladám, že asi túto v Žarnovici sa to veľmi nedá. No, trénovať sa s tým veľmi nedá. Občas človek ide na Slovakia Ring, ale to je možno dvakrát do roka. A ono to funguje tak, že vlastne piatok sa príde na trať, tam je výslovne zakázané jazdiť. Nesmú jazdiť piatok, je len technické administratívne preberanie auta. A sa skontrolujú nehorľavé veci a všetky bezpečnostné prvky. S tým, že sobotu sú prvé tréningy dva a potom sú dve ostré jazdy. Takže človek si musí zapamätať, keď pôjde prvý, druhý raz. Prvý raz si napríklad zapamätá, odkiaľ je brzdy, druhý raz, ako mu držia gumy. To má dva tréningy na to a potom už musí mať v hlave tú rýchlosť aj všetko a dve ostré jazdy potom idú. Tie sa spočítajú dokopy čas.
Ale predpokladám, že tak či tak jazdíte stále tie isté trate, takže už ich poznáš? Alebo to nejak menia tí organizátori? Viac menej sú tie isté, len ja som dosť v nevýhode, že vlastne to idem len druhý rok, takže polovicu tých tratí, alebo aj 3/4 nepoznám. Je tak, že si ešte nejazdil na všetkých? Takže vlastne všetky som ešte vystriedal. Rakúsko napríklad odpadlo, lebo kvôli covidu sa nešlo. Tak teraz Nová Bystrica, to je úplne nová trať, čo spravili. Takže vravím, je to také, no ešte sa učím stále. Aj to auto je iné, proste je tam vyše 200 koní naraz, takže s tým autom je tiež problém sa zjazdiť tak, ako by to malo byť. No, ja som hneď na začiatku povedal, že si už známy, že máš za sebou nejaké tie víťazstvá, tak poďme na to a keďže ich máš, predpokladám, veľa, tak poďme len tie najvýraznejšie, čo si v tomto športe a v tejto kategórii, lebo si hovoril, že ešte pred koronou si jazdil. No, čo sa týka už jazdenia do vrchu priamo, tak v Lani, vravím, ešte to auto nebolo až tak vyšpikované, ako by malo byť, takže som skončil niekde v kategórii na nejakom 7. 8. mieste a celkovo možno nejaký 65. To už by som klamal, neviem presne, z tých 120 aut približne. No a tento rok zatiaľ som v priebežnom hodnotení, ešte mám dva preteky pred sebou, ale zatiaľ som na 4. mieste v kategórii a 32. v celkovom, čo je aj s formulami vlastne. A to hovoríme iba o Slovensku? Či to je medzinárodné? To je Poľsko, Poľsko, Čechy, Slovensko a Maďarsko. Maďarsko, tak. Čiže tieto okolité štáty. Tieto vlastne okolité štáty. A stadiaľ to vlastne potom sa dá postúpiť niekde už na nejakú európsku ligu zase ďalšie. Ale to sa už jazdí niekde za mori, alebo hej, to sú po už Európe je to viac menej také najväčšie slávnosti v Brage, v Portugalsku, hej, tam sa akože jazdí už tá topka. Len to už je hill clip a tam sa treba prepracovať aj bodovo, takže uvidíme, že čo bude. A hlavne finančne, tam aj, no, to som chcel povedať, že asi aj sponzorov by si viac potreboval na také preteky, keby si. Dobre, niečo si už spomenul, čo máš a čo ťa čaká najbližšie, teda a kde? Teraz ma čaká Nová Bystrica, piatok, sobota, nedeľa, to je pri Oravskej Lesnej. Uh-huh. Tam máme tento víkend preteky a potom je, tuším, že 3-4, lebo ten víkend, hneď prvý víkend, septembri, je Kremnica a to je vlastne posledný pretek. Tejto sezóny. Uh-huh. A ako to potom vyzerá? To sa uzavrie tento rok? Áno, spočítajú sa body a vlastne potom je vyhodnotenie celkové. A budúci rok začínaš, všetci začínajú od nuly, hej? Že áno. Musia prebojovať jednotlivých kolách. I tak vlastne zbierajú sa body, ako každý pretek je zvlášť vyhodnotený a potom sa sčítajú všetky preteky dokopy a vie sa vlastne celkové poradie za celú sezónu. Fajn. Tak ešte pre tvojich fanúšikov, alebo možno aj budúcich fanúšikov po tejto relácii, kde ťa môžu v úvodzovkách sledovať, teda tvoje výsledky, predpokladám, že na internete. Tak YouTube, keď ti dajú moje meno Luboš Zimlan, tak tam im vyhodí kompletný videa z každých pretekov, také profesionálne videa, čo mi vlastne z Polska chalani natáčajú, také veľmi kvalitné, ako pekné videa. Mm-hmm. A sú tam niekde na internete aj nejaké tabulky, priebežné poradia a tak ďalej, kde by ťa mohli sledovať, ako si na tom? Originál tabulka, čo je vedená profesionálna, tak je SAMŠ, Slovakia, keď si dajú. Uh-huh. A tam vlastne vyhodí aj rally, aj kopce, celý motoristický šport. Aha, čiže tam by ťa našli. Takže tak, áno. A tam ti môžu lajkovať. Tak. Dobre, tak nech sa ti darí, nech vyhrávaš a postupuješ a ja ďakujem za tento rozhovor. Dobre, ďakujem.